Lidičky, mal som minulé video, som zabudol na natáčanie. To malo byť úplne, že prvé, ale že prvé video, že som zabudol na natáčanie. Čiže toto je druhé, ale na YouTube to bude prvé video. Prepáčte, nie som dobrý vo Fortnite, mám 400 V-Bucksov. Moje skiny sú Felina a Julie's World. A môžeme začať. Nie som úplne skvelý stavať. Moc neviem, ale keby ste chceli, môžete podporiť aj mojim kamarátom na YouTube. Jeden sa volá Sebi CSICS Ola a druhý Tomáš Nemajer. Mám byť akože junior, ale nemusíte. Ale mohli by, u nás sú na dobrej ceste. Dúfam, že ja chcem byť nejaký veľký youtuber ako Alkan, ale neviem, či mi to vyjde, nie každému to vyjde. A potom to bude ešte musieť zostrihať, čiže dáme jednu hru a potom to nejak vyjde niekedy. Ja sa ešte toto musím. Vedia ste o tom, že pridali nás do Fortnite parkour? Nie to oznám, kamarát v škole, akože som to nevedel. Ja vždycky padám iba na Warriors väč. Neviem, či sa mi to oplatí. A padám tam kvôli katane a dosť tam padajú dobré zbranie, hlavne epiky. Ideme skákať na Warriors väč. Chcem byť veľký youtuber, chcem si s tým zarábať. Veľké prachy. Počkajte. Čaute, toto zostriham. Musím sa si len odskočiť. Toto je taký materiál. Mohli by sme potom natáčať nejaké hry zo Steamu. Niekedy budem tu nej streamať, lenže máme školu. Preto budeme nejak vychádzať možná videa. Ale budem vedieť. Alebo je nie každý deň. Neznám presne určite kedy. Možná každý týždeň budú dve videa alebo viac. Ale teda na týchto začiatkoch by som sa mal čo to na viac vytvárať videa. Musel som si odskočiť. To aj tak zostavím. Takže to ten rozmystrovom. Neviete, kde sú v tejto mape najlepšie looty? Ja furt padám vlastne, neviem prečo, ale tu sa mi to tak páči. Tuto poznám. Tu sú to dobré looty a strašne veľa častí. A skoro nikto sa nikdy nepadá. Asi preto by to zlý loot, alebo je to nepad. A hlavne kvôli tej katane sem padá vždycky. A si zobrať aj druhý. Tak, dobre, menšie prepadnutie, nevadí. Budeme to vyriešiť, ne? Ja, mi zobrali iba healy. Tak, to bol poriadný fail. Môžem si to niekedy aj s vami zahrať. Keď chcete si niekto so mnou zahrať, môj nick je Pán Prstenov 01. Niekedy môžu tu vychádzať videa z Brawl Stars, môžete posúdiť vy sami, že či chcete. Brawl Stars som tiež taký, baví a ale dá sa to. Toto video bude strašne veľa strihané, lebo polovica vecí je to prvé video. Čiže bude tu veľa strihaných vecí, napríklad faily a tak. Alebo môžem niekedy, alebo ich môžem nechať a... Ale to by bol moc cringe. To nie bol cringe, ale cringe. To sú to... Keď to niekde... Je tu bol nejaký hráč.
To veľmi krátny. Myslím si, že som na dobrej ceste. No a týpek tu je. Potrebujem rýchlo medkit. Medkit berem, utekám. Kde sa mám skryť? By si ma nemusel všimnúť. Prosím, nechoď sem. Čo zoberiem medkit? Asi si to ešte niekde zoberiem. Minička sa to volá, tie malé. Nie, toto bude... Á, sme mŕtvi. Bude to trochu menší fail, ale... Toto zakončíme, takže... Toto video vyjde možná zajtra, neviem. Čiže dokončíme full screen a čaute.